Na začiatku poviem zhruba o tom, ako to všetko, z čoho sa skladala príprava, aká bola dlhá, ako prebiehal samotný kozmický let, aká bola úloha tohoto kozmického letu a potom necháme otázky pre vás, pretože hodinka, hodinku a pol, ktorú na to máme, je naozaj strašne málo a stihnem vám povedať také nejaké možno pár percent z toho, o čom by sa dalo rozprávať, dá sa rozprávať hodiny. A my štyria sme odcestovali priamo do hviezdného mestečka, to je Centrum prípravy kozmonautov Jurija Alexejeviča Gagarina, ktoré vzniklo v tom čase, keď začala vznikať kozmonautika a ktoré bolo ešte do nedávnej doby veľmi utajované a ktoré v podstate do dnešnej doby je ešte veľmi chránené. Každý človek sa tam nedostane. Sú tam dve oplotenia, v podstate prvé oplotenie, ktoré oplocuje celý areál, je strážené vojakmi. Cez branu sa dostanete len na špeciálne povolenie a to sa dostanete len do toho mestečka, kde žijú ľudia, ktorí pracujú v Centre prípravy kozmonautov, kde žijú rodiny, príslušníci, technický personál a tak ďalej. Potom vnútri je ešte ďalšie oplotenie, ďalší chránený areál, ktorý je prísne strážený a tam sa dostanú už len inžinieri, technici a inštruktori, ktorí pripravujú kozmonautov na let a priamo kozmonauti. Vnútri sa už nachádzajú trenažéry, modely kozmických staníc, kozmických lodí, špeciálne bazény na výcvik, centrifúga a tak ďalej, špecializované laboratória. Takže je to do dnešnej doby pomerne utajované, aj keď už je to otvorenejšie a dajú sa tam dokonca robiť exkurzie, že aj počas našej prípravy my sme sedeli v trenažeroch, trénovali sme jednotlivé režimy a cez okienka sme videli proste, jak sa tam pohybujú davy ľudí, chodili zájazdy zo škôl, proste pozrieť sa, ako kozmonauti žijú, kde sa pripravujú, aký výcvik absolvujú a tak ďalej. Keď sa oblietáva štandardným režimom, tak v podstate vo vesmíre máte Zem a vylietate okolo Zeme. Vylietate okolo Zeme na jednom mieste, ale vzhľadom k tomu, že Zem sa točí, tak v podstate vždycky pri každom oblete je pod vami niečo iné. Jeden oblet okolo Zeme trvá 90 minút, takže keď si spočítate, že 360 stupňov, za ktoré sa za 24 hodín otočí Zem a vy za 90 minút, takže 16 krát obletíte Zem, čiže 360 deleno 16, tam mám vyniť nejakých 17,5 stupňa, vždycky máte pod sebou niečo iné. Keď všetko funguje v štandardnom režime, pristávate a štartujete v priestore, kde sú záchranné týmy, kde sú špecialisti, ktorí sa o vás hneď postarajú. V prípade núdzového pristátia okamžite zahajujete zostup a môžete pristáť kdekoľvek na zemskom povrchu. V podstate, kde sa momentálne nachádzate, môžete pristáť za severným polárnym kruhom, môžete pristáť uprostred Sahary, uprostred púšte, môžete pristáť niekde v ruských stepiach, v tundre, alebo proste niekde v brazílskom džungli, v brazilskej džungli, v brazilskom pralese. A kozmonauti musia byť schopní s tým minimálnym vybavením, ktoré majú na palube tej kozmickej lode, s ktorou sa vracajú na Zem, prežiť minimálne 2 až 3 dní, čo sa predpokladá, že to je doba, za ktorú by tie záchranné špeciálne týmy vás dohľadali kdekoľvek a postarali sa o vás. Takže zaujímavé sú prežitia, teploty dňom i nocou sa pohybovali okolo minus 30 až 40 stupňov a prežiť s tým minimálnym vybavením 3 dní, ktoré tam máte. Takisto prežitie niekde v vysokohorských podmienkach. Veľmi zaujímavé cvičenia boli prežitie na vode. Ako viete, 70% zemského povrchu tvoria moria, oceány, jazera, takže pravdepodobnosť pristátia na vodu je veľmi veľká. To teleso má schopnosť udržať sa na vode, ale v prípade nejakého vlnobytia alebo niečo, že keď sa do toho dostala voda a začne sa to potápať, tak musíte z toho vyskákať a musíte byť schopní prežiť na tej vodnej hladine, kým vás nedohľadajú. V teplých moriach to nie je problém, ale keby ste pristali niekde v ľadovom oceáne, kde teplota vody sa pohybuje tesne nad nulou, tak stačí pár minút pobytu v tejto vode, dochádza k podchladeniu a okamžite človek zahynie. Aby sa tomu zabránilo, tak kozmonauti majú vo výbave také špeciálne oblečenie. Je to veľmi náročné v tom tesnom priestore, lebo si musíte uvedomiť, že ten veliteľský modul je veľmi tesný. Sedia v ňom traja kozmonauti s tým, že keď ten v strede, čo sedí a rozpáži, tak je v podstate od steny k stene. A tu má ďalšieho kozmonauta, tu má ďalšieho kozmonauta, za ním je hneď stena. Sedí sa v tzv. Embryonálnej polohe, to znamená, že pety sú skoro úplne pohľadné. Tu máte hneď prístrojovú dosku, v podstate takto tam sedíte. A v tom tesnom priestore si títo traja kozmonauti musia byť schopní vyzlieť skafander, čo
som povedal, že na Zemi je zložitý proces a pomáhajú do toho, tak sa to rieši tak, že ten jeden kozmonaut si sadne tomu druhému na kolena, aby ten tretí mohol aspoň na jeho miesto si trošku vystrieť nohy, rozopnúť ten skafander, nejak sa z neho vytiahnuť a takto proste najskôr sa vyzlečie zo skafandrov, potom si v tom tesnom priestore musia obliecť niečo ako tepláková súprava, potom na to sa oblieka niečo ako bišušťáková súprava, čo sa nosí na lyže v zime, lyžovačka taká oteplená. A na to sa musí obliecť niečo ako neopren, gumený taký nepremokavý oblek, ktorý zabráni, aby sa voda dostala na tie dve ďalšie vrstvy, izolačné. A v tomto obleku si je schopný v prežitej vode odstate pomerne dlhšiu dobu, aj niekoľko desiatok hodín. Obliekať si to v tom tesnom priestore je strašne náročné. Nám sa tam dostala voda, takže nám zalialo baterky, takže vyplo svetlo, robili sme to potme, vyplo ventiláciu, takže sme nemali ventiláciu čerstvého vzduchu. Aby sme to nemali také jednoduché, tak na tom aparáte, jak bol na vode, tak sedeli dvaja potápači, ktorí s tým takto dve hodiny kývali a imitovali, akože je búrka na vode, na mori, takže jednou rukou sa človek musel držať, druhou sa prezliekal a potme v tom tesnom priestore. Keď trvalo nám to asi dve hodiny, keď sme vyskákali potom po tých dvoch hodinách do vody, tam sme ešte na hladine cvičili, musíme sa zopnúť dohromady lankom, aby nás to nerozplavilo, aby nehľadali každého niekde v inom kúte oceánu. Učili sme sa používať spojovacie prostriedky, rádiostanice, signálne rakety, aby sme vedeli dať o sebe vedieť. Také chemikálie sme okolo seba rozliali, ktoré by vraj mali odplašiť dravcov ako žraloky a tak, aby nás nezožrali. Keď nás po pol hodine vytiahli z vody na palubu, hneď si nás zobrali do parády lekári, lebo vedeli, že to je náročné cvičenie, majú s tým dlhodobé skúsenosti. Osprchovali sme sa, vyzliekli, keď nám merali telesnú teplotu, tak zistili, že u každého sa teplota pohybovala okolo cez 40 stupňov, takže ako keby 2 a pol hodiny človek pracoval v saune pri 40-kách horúčkach. A keď nás postavili na váhu, tak u každého bolo úbytok na váhe za tie 2-2 a pol hodiny od 2,70 kg do 3,20 kg. Takže už to samé o sebe hovorí, že to nebolo jednoduché cvičenie, že to bola dobrá odšťavovačka. A takýchto cvičení sme mali strašne veľa, centrifúgy, vestibulárne kreslá a tak ďalej. Z tejto výšky, z orbity na vyvedenia, v podstate už samotná transportná loď má svoje vlastné motory a trvá to 2 dni, než sa dostane na tzv. Orbitu, na ktorej lietal orbitálny komplex Mir. Orbitálny komplex Mir lietal na výške okolo 350 až 400 km. A 2 dni, je to veľmi zložitý proces. Vždycky vás s vlastnými motormi postrčia o nejakú hladinu vyššie, potom počítajú v podstate balistici veľmi zložitými výpočtami vzájomné polohy. Obidve telesa, aj tá transportná loď, aj samotný orbitálny komplex Mir, ktorý je v podstate veľmi zložitý objekt poskladaný z obrovského množstva modulov v podstate, tak obidve lietajú tou prvou kozmickou rýchlosťou, tých 28 000 km za hodinu, ale vzhľadom k tomu, že sú na rôznych výškach, ten je tu, tak ich uhlové rýchlosti sú rôzne. Tak je treba docieliť toho stavu, že zhruba za 2 dni sa tie telesa stretnú na tej výške okolo 300-350 km, v rovnakom čase, v rovnakom priestore, presnosť, ako sa musia stretnúť v tom nekonečnom priestore, je 30 cm. A ich vzájomná rýchlosť nesmie byť väčšia pri kontakte, pri dotyku, v podstate pri zrážke, ako 10 cm za sekundu. Obidve letia rýchlosťou voči Zemi 28 000 km za hodinu, ale ich vzájomná rýchlosť nesmie byť väčšia ako 10 cm za sekundu. Lebo keby narazilo to teleso pri väčšej rýchlosti, hlavne k tomu, že sú to veľké páky, to by sa mohlo rozkladať z tých modulov. Je to veľmi zložitý a náročný proces a trvá to, ako som povedal, 2 dni. Až kým sa nedostaneme do hlbších vrstiev atmosféry, kde sa to tým odporom spomalí, tým sa to aj ochladí, až na výšku okolo 12 km, kde sa začínajú otvárať padáky. Prvý padák je stabilizačný, ktorý má za úlohu, že keby to teleso rotovalo, a keby to nemalo stabilizačný padák, sa otvorí hlavný padák, to sa stalo Komarovovi. A v podstate, ak sa rotuje, tak akurát by sa zabalil do tej handry a padol by až na zem, čo by znamenalo smrť. Takže prvý je stabilizačný, ktorý by mal zastaviť prípadnú rotáciu. Potom je brzdiaci padák, ktorý je o niečo väčší a ten má spomaliť ten pohyb, jak keď tie dragstrely alebo lietadla po pristati v stíhačky používajú padák, aby spomalili ten pád. Ten má spomaliť ten pád na takú rýchlosť,
ktorá zabezpečí, že nedojde k roztrhnutiu hlavného padáka, na ktorom sa už padá na zem. Ten padák hlavný je obrovský, je to plachta, ktorá má 1000 m2 a na tejto plachte z výšky z 10 km sa už voľne plachtí až na zem. A na ňom visí, ten návratový modul má okolo 2800 až 3200 kg, takže okolo 3 tón. Takže tá rýchlosť padu na panáku je pomerne svižná, je to okolo 8 až 10 metrov za sekundu, padá sa v polohe leže na chrbát, takže tá rana je dobrá, to ako keď ste pri rýchlosti okolo 36 km za hodinu v aute narazili chrbtom do steny, takže to je riadna šľúbka, ale keď príde tento náraz, tak človek vie, že je na zemi a že to prežil. Sú tam síce na spodku tzv. Motory mäkkého pristátia, to sú pyropatrony, ktoré v podstate je tam laserový výškomer a 80 cm od povrchu. Zapnuté pyropatrony vystrelia a vytvoria taký akoby vzduchový vankúš, na ktorý by sa to malo relatívne mäkšie posadiť. Ale to funguje v ideálnych podmienkach, ako nejako my, keď sme sadali v zime, kde bolo meter snehu, tak to zmeralo ten sneh, vyprskli tie pyropatrony, vyfúkali ten sneh a sa 50 metrov ťahalo, než sa ten obrovský padák, tá plachta vyliala, než sa s nej vylial vzduch. Takže je to pomerne zaujímavé. Na výške okolo 5 km už okolo nás krúžil vrtuľník, už sme boli na spojení s vrtuľníkom. 100 metrov nad zemou nám zakázali komunikovať. Musel sa každý zavrtať do svojho kresla, schovať jazyk za zuby, aby pri tom náraze si neodsvakol jazyk zubami v podstate a čakať už len ráno. To kreslo je korítko a robí sa v podstate sádrový odliatok. To kozmonauti do toho lahnú, oni na okolo neho nalejú sádru, chvíľu tam leží, kým to nezaschne a potom ho vytiahnú a presne podľa toho modelu mu vyformujú sedačku, ležement, aby tá rana sa rovnomerne rozložila. Teraz už je to dobre, už sa to robí v spodkách, voľa kedy sa to robilo takmer naholo a hlavne tí chlpatejší mali potom slzy v očiach, keď ich ťahali z toho korítka, pretože to bolo, keď suchý zip otrhávate, jak to zaschol, to je celé tak a sveter zostal, celá srd zostala v tom korite. Ako sa stáva bešťa, že chodí na záchod, respektíve vykonávajú potreby? V prvom rade stáva bešťa, že sa nechodí, to som vysvetloval, tam sa poletuje v podstate. A čo sa týka vykonávania potreby, tak je to veľmi jednoduché. Je tam záchod, ktorý je veľmi podobný klasickému záchodu, ako je na Zemi, len ten otvor je o niečo menší. A to, čo na Zemi zariadí gravitácia, že keď do seba človek niečo vytlačí, aby to padlo tam, kam má, tak vo vnútri v tom záchode je maličký ventilátor, ktorý v podstate to nasadá, nerobilo čmuhy po chrbte. Takže tam je vnútri ventilátor. Jediný rozdiel je v tom, že človek sa pri tom musí držať, lebo tam si nemôžete sadnúť. Normálne jednou rukou sa musíte držať, aby ste od toho záchoda neodleteli. Malá potreba sa vykonáva zvlášť, tiež na tom princípe, že je tam ventilátory, ktorý keď proste močíte, tak ten moč nasáva do seba, do takej hadice, do takého lieviku a ten moč sa čistí. Takže je to veľmi hygienické, veľmi pohodlné a je tam normálne kabínka ako záchod a tým, že to odsáva ten ventilátor, tak nie sú cítiť ani žiadne pachy. Človek, keď letí okolo záchodu, tak je na rozdiel od zemi, tam hore ani necíti, že niekto je na záchode. Keby nepočul vzdychať, tak ani nevie, že tam niekto je.